Vážení priatelia, zdravím vás. Nachádzame sa v Nitre. Tam hore je hrad. Tu je nové obchodné centrum Promenáda a ideme sem kvôli tomu, že sme videli v telke, že je tu verejné krzisko. Verejné krzisko a malo by byť tam rovno pred tým obchodňákom. Tak ideme to čeknúť. Mali by sa tam dať aj požičať korčule. Je nedeľa ráno, na nete som prečítal, že od 9.00 by mali požičiavať korčule, ale nikto tu nie je, tak možno časom. Že to nevyužíva. Viete čo, ani som nenašiel žiadne video na YouTube, že niekto by to tam nahral. Tak možno, že ani nevedia. A tak Nitra je veľká, to by sa tá informácia mala rýchle riešiť. A bolo veľa ľudí večer? Nie, práve že pár ľudí. Áno? Aha. Ale na Ladovom tam býva strašne veľa ľudí. Ešte raz, na štadióne. Na Ladovom tam býva strašne veľa ľudí. To je úplná masovka. Ale to býva len nejak po obede, že? Áno, áno, to len na hodinku a pol. Áno, áno, to som tiež včera čítal. Super, díky moc.
Vážení priatelia, tak korčulovanie máme vyriešené. Teraz keď sme odchádzali neviem koľko hodín, ale už teraz tam prišiel nejaký pán, čo to tam otváral. No a my teraz sa ideme pozrieť sem kúsok na hrad. Teraz ako? Super. Stretli sme tam jednu pani s rodinkou a chceme jej poďakovať, požičala Tereske korčule. Ďakujem. Ďakujem. Tak ešte raz. Ďakujem. Tak tady som ešte neišiel. Ale chodte skoro, lebo sa mi vyvie baterka. Pozor, do čo vstúpate. Toto je dobrodružné. Toto to asi málo ľudí pozná. Toto je iné. Jo, tak o tomto chodníku som nevedel. Tak toto je krása. Dorka, pozri, aký výhľad. Možno si na pečku sadne na pečku. Určite nie. Budeme ešte skákať. Počkajme. Nepadni do záhrady, dobre? Tu je to nebezpečné. Chyťu. Á, v pohode. Dori, tak my to máme lepšie. Aha, bicykel. To čo je? To nie je zamknutý? To niekomu ukradli. A to si ho odložili. Čo si blázen? Nezavoláme políciu? Prečo? Ja si myslím, že to niekomu... Tereska! Keď není zamknutý, mali by sme zavolať policajtov. To niekto ukradol a to si ho odložil. Alebo moc pozerám telku. Kto by si tu nechal bicykel len tak opretý, nezamknutý? No? Aha. Niekomu zachránime bicykel. Alebo zazvoníme tu niekomu? Ten bajk tam není náhodou. 100%. Tá ulička z hradu na podlánku, čo to dá prejsť. Vážení priatelia, tak videli ste. Vyriešili sme to tak, prišiel pán, mal internet pri sebe, ja som nemal. Zavolal, je odtiaľto miestnik, zavolal mestskú políciu, mestská polícia prišla, zobrala bajk, dá to na stránky Nitry a možno, že sme niekomu vylepšili Vianoce s tým, že sme mu našli bajk. Tak šťastné a veselé.